celým rokom. Ja blízom ľúbim som ťa a zostal len otrokom. Že sme spolu žili, ja pre ťa som si žili. Koľkokrát za posledné som ti kúpil kvety, ty radšej vezmeš mi aj po posledné cigarety. Ďakujem ti, že sme spolu žili, pre ťa som si žili. Nepoznávam seba, odkedy ťa nepoznám. To treba bolo, to treba nám. Zostal som teba sám. No. Čo to som s tebou skúsil, s nikým už nemusím. Čo som s tebou musel, s nikým už neskúsim. Zavrela si mi dvere, za nimi žila s ním. Ak túžiš po nevere, ďakujem, neprosím.